Zdravím vás, Žilina. Dovolte mi, aby som vás pozdravil. Kristu kráľu na stráž! Dovolte, aby som prečítal výzvu proti mediálnym manipuláciám, ktorú spísala skupina signatárov z iniciatívy 2016. Sú to všetci účastníci z demonštrácie, ktorá sa uskutočnila v Bratislave dňa 20. júna 2015. Výzva proti mediálnym manipuláciám. Dňa 20. júna 2015 sa v Bratislave konalo protestné zhromaždenie zamerané proti islamizácii Európy. Európsky kontinent je neoddeliteľne spätý so svojimi kresťanskými koreňmi. Kresťanstvo v súčasnosti čelí obrovským atakom. Za mnohé stačí spomenúť gender ideológiu a aktivity homolobby, ktoré v mene ľudských práv napadajú kresťanský hodnotový systém európskej civilizácie. Na bratislavskom zhromaždení vystúpilo množstvo zástupcov politických strán a hnutí i občianskych združení a národne a kresťansky orientovaných aktivistov so svojimi príspevkami. Všetci zhodne poukázali na nebezpečenstvo straty kresťanskej identity a suverenity pod náporom imigrantov prichádzajúcich z odlišnej Európe cudzej kultúry vo veľkých skupinách. Žiadne médiá sa nevenovali obsahu príspevkov, verejnosti doteraz predkladajú iba správu o výtržnosti, ktorá sa stala mimo protestného zhromaždenia na periférii centra Bratislavy. Napriek neukončenému vyšetrovaniu všetky negatívne udalosti toho dňa médiá i politici komentovali jednostranne neprospech organizátorov protestného zhromaždenia. Bolo tam 8-9 tisíc ľudí. Rovnako médiá neobjektívne a nepravdivo informovali o vystúpení aktivistov vrátane legitímne a demokraticky zvoleného banskobystrického župana Mariana Kotlebu. Z mediálnych výstupov sa nedá nevidieť záujem politikov a médií odradiť verejnosť od podobných aktivít tým, že účastníkov protestného zhromaždenia nazvali neonacistami, fašistami alebo pomylenými občanmi. Preto my, podpísaní signatári tejto výzvy a členovia iniciatívy 2016, ktorí sme sa aktívne zúčastnili protestného zhromaždenia, kategoricky protestujeme proti praktikám použitým na dehonestáciu slobodne vyslovených názorov. Vyzývame na otvorenie mediálneho priestoru pre všetky názorové skupiny. Predovšetkým na možnosť mediálnej obhajoby svojej politiky Marianovi Kotlebovi. Odvolávajúc sa na Ústavu Slovenskej republiky, ktorá zaručuje slobodu slova a zhromažďovania, apelujeme na novinárskú etiku a žiadame o splnenie požiadaviek našej výzvy. Výzva bola podpísaná iniciatívou 2016 a je odovzdaná všetkým verejnoprávnym organizáciám, pretože tí účastníci protestnej akcie, ktorí mali dostať slovo, ktorí sa aktívne zúčastnili, ho nikde nedostali v žiadnych médiách. A chcel by som povedať ešte toľko, že vy, čo ste sa tu dnes zúčastníte, budete nazvaní ako bezpečnostné riziko pre túto krajinu. A potom, čo sú tí prisťahovalci, čo sa majú prísť, keď vy ste bezpečnostné riziko? Ďakujem.